Takže otvorím si stránku v knihkupectva Marquez. Chcem kúpiť učebnicu jazyka C, prvý diel a druhý diel. V kategórii knihy, pod kategórie informatika sa presuniem. Tu som našiel učebnicu jazyka C, prvý, druhý diel. Pridám si ich do košíka. Napravo stránky je košík v podstate jednoduché. A si kliknem, dostane sa do nákupného košíka, kde sú dané 2 diely. Pokračujem v objednávke, zadám meno, Janko Mrkvička, ulica, nejaká číslo domu, obec, zadám nejakú obec a smerové číslo. Mám tu na výber platby, dobierka, internet banking, osobný odber. Volím osobný odber Bratislava. Objednať. Objednávka bola prijatá na spracovanie, ďakujem za nákup. Ďakujem.